Dobre, takže čaute ľudia, ja vás vítam pri tomto videu. Čaute. Takže teraz sme vlastne v hasičské. No teraz sme takí tí hasičári. Takže sme teraz hasičári a počkať. Kde nás vedú tie šipky? Ja ani neviem, kde máme ísť. Cípána. Takže by nás vied... No, tak asi... Nebola škola, tam nie som ani ja. Dobre, čo budem ďalej robiť? Mám tu moje párov. Čo, on ho... Burger, brat. Haló, hasiči do služby. Dneska sa neslužní, ani neviem čo, ja nie som vôbec slušný of the mother. Kámo, teda radšej... Kámo. Čo to, akože, čo tu chcete, chlapci? A prečo ste Lego? Niekto nám premenil týpek. Akože prečo ste v hasičskej uniforme a akože prečo platia, keby ste chtili Lego hasičky? Neviem, ja som tu ako taký z komikonu, taký Spider-Man, alebo jak sa volajú tí superhrdinové, ach, tá dnešná mládež. Sice, no aha, však ja som dnešná mládež. Akože tam burger bar, čo tam horí. Joj, no čo tam musí horieť isto. Ale tá ja neviem, no tá ja som tu len tak akože, bo ma nebaví život, tá som prišiel do Brookhavenu, že si ho trošku užijem. A ja, ani mal by si ísť akože asi ten oheň. Ja sa, tá síce, hej, no, ale pána, ty máš vehicle, však, ty pána, kámo, však ty máš vajcomet tu na kámo, však to je tento z toho Easter updateu. Keď nemôžem mať vajíčkové, tak budem mať vajíčkové fáro. Kámo, dobre si to poriešil na bossa, kámo. Kámo, a vy máte nejakú základnú? Kúkajte sa, čo som dostal z nový burger bar. OK, ale vy máte otvorenú nejakú aj Lego základňu? Áno, ešte nie dokončená. A ja mám otvorenú jednu základňu u seba doma, ale to mám len pre taký jeden biznis s gangstrami, ktoré asi určite prídu. Ja, ale viete chlapci, ja zbožňujem Spidermana, ale ako... Ale dám si asi... Dobre, som v tomto obleku. Aj, počkej. Ježiš, tu sú tie... Jej, to sú Lego animácie, kámo. Ešte normálne cipane, tu je taký dobrý update. Tak to je mega. Normálne mňa to tu teší. Počkej, idem za vami. Skúšam sa dole. Počkajte, tu som. A ideme. Dobre, toto fáro nechávame tuto zelené a musíme ísť hasiť budovy. Cipána. Ale tuto je úplne, že... Ja, ale mal by som ísť robiť nejaký ten guap, ale mne sa dneska nechce, ja som nejaký bez energie, ale to nevadí.
A vy čo vlastne... Nie, teraz začala radnica horieť, musíme ju poriadne uhasiť. Je to našou robotou, dobre. Takže... Pán hasič. Vy sa jak máte? A vy, pán Alex G16, jak sa máte? Dobre, a teraz hasím oheň. Super, vy ste super hasič, tak sa majte super v službe a budem tu na stále s vami. Idem pozrieť sem. Dá sa to... Možno vám dopomôžem týmto hasičským prístrojom. Možno vám budem aj týmto dopomáhať. Ja som nikdy nečakal, že budem niekedy hasiť. Ja som tiež nečakal, že budem hasiť a docela ma to baví, je to také milé. Aj keď už viem, že... Ale môžem si, že si Nitram, takom vlastne. Hej. Spali si tam Nitram sa spali si tam taký prosto bude dobré. Hydrant, počkať. Aj keď neviem, ja tam daj ten hydrant. Mňa to sadlo, počkajte, ja som sadol, bo je tu veľa stolíčiek, viete? Nakupovanie plamenia tam horí. Nie. Nakupovanie plamenia tam horí. To bude... Super. Čo ty zároveň tieto hydranty? Dobre, nasadníme a ideme. Kľúci, počkajte. Dobre. Tak ideme ďalšiu budovu. Ktorá to teda je? Jaj, bože, toto hasenie tých ohňov, to je také... wow. Ideme tam. Dajte si rýchlo hydranty. Hydranty. Jeden bude mať hydranty a bude mať... Takže jeden s hydrantom, jeden s autom a jeden s hasiacím prístrojom. Doplníme si. Dobre, v celku to tu mízne. Za chvíľu ich budeme mať už len 3. Hej, a ja sa už pridávam pomaličky tiež. Dobre, super. Paráda. A ja keďže ma majú počkať tí moji gangstri, no tak ja neviem. Ale to bude asi až niekedy inokedy. Pretože ten dom, čo mám... Neviem. Hlavne teraz musíme ísť pozrieť, že či nehorí škola. Čo presne horí? Počkajte, ja neviem, čo teraz horí presne. Musíme ísť tam, kde to horí. Rýchlo, farma mojich starých rodičov horí. Nie, rýchlo tam, rýchlo. Okamžite tam rýchlo, nechceme mať problémy, že to zhorí. Sakra! Ja som super hrdina, ja to tu musím trošku uhasiť. Ja viem, ľudia, že si poviem takedy aj gangsterské povinnosti, ale pomáhať hasičom je prvorado.
tutaj nie stał na szafie. Dobre, musím to hasiť, lebo tým, že to tu uhasíme, tak nebude mať Alex problémy, že to tu horelo. Aspoň to tu nejako zrenovujeme trošku, ale asi ani nebudeme musieť, lebo proste to tu bude uhasené. No tak to bude sa mi ťažko hasiť. Hej, ja viem. V pohode, ja ti pomôžem, okej? A mňa sa mi podarí rozstreliť do neviem, ale to ukážu. Dobre, máme to uhasené. Alex, si safe a starí rodičia ťa neokričia, že to tu horelo. Prepáč, Lukas. Som zle nasádol, hej. Dobre, kde to teraz horí? Musíme tam rýchlo ísť. Nie. Dobre. Zase horí nakupovanie s plameniakom, sakra. To najlepšie by nemalo horieť. Už to bude. Dobre, ja to tu hasím aj s hasiacim prístrojom, ok, Alex? OK. Snažím sa, pomáham vám, lebo je to dôležité. Ja som tu vlastne na zaskoku tomto, jak sa to povie, na hasičskom. Máme to. Už len jeden! Poďte sem hore. Jasne, ideme. No to tiež nebolo. Jak to horelo. Nie. Nakupovanie. Nie. To jest taki radioaktywny ogień, że on mocno, wybuchło to rzeczy. Wszystkie one, Nice. Za ekstra oheň. Hej, ja vám toto pomôžem pohasiť, lebo to je dôležité, trošku to tu pohasím s hasiacim prístrojom, nech je po problémoch. Už to tako dobojujeme, chlapci. Yes! Fire truck unlocked! Niekto mi pomôžte. Som ťa už pliechal s hasiacim prístrojom, Lukas. Počkaj, Lukas, poď sem na chvíľu, lebo proste potrebujeme spláchnuť toxíny. Ja som dal netoxinovanú vodu do hydrantu, že preplachujúcu. Táto je bez toxínov, táto ťa odtoxinuje. Dobre. Zase niečo bude hodiť za chvíľu. Úradníci. Radnica. Cípané. Tuto je, ale... Ja už lieta v noci po celej ulici. Aj! Keď ona, keď to... No ja som išiel dve tu. No, čo robíme? Nic, robíme v ulici. Jak sa...
Ja ani neviem, jak sa dostaneme dole. Normálne to zastav. Dobre, poďme. Počkajte, zaplávem si tu na chvíľu. Teda niečo, vlastne však my musíme hasiť. No. Jo, ja by som len plával, lebo normálne, ja už sa tak teším na leto, jak skočím do bazénu. Na kúpalisku. Dobre, ja vám to tu pomôžem uhasiť, lebo ja som ten správny guy na to tu. Počkajte. Mám to auto. Dobre. Musíme ísť pozrieť. Hospital nehorí. Ja to mám nové auto. No, veľa mi ide babake. Že čo? Gdri. A čo nie? Ono horí, dobrý. Počkajte, kúpite sa, čo sa tam so mnou stalo? Nie. Počkaj, dám detoxikovanú vodu, aby proste toxíny som... Je to už nehoršie. To sa zhoršuje. To pravda. Musím ísť do nemocnice. Sakra, no ja som to vedel, že... Môžete ma tam odniesť? Počkaj, ja mám jeden liek proti tomu. Najdrsnejšie z Brookhaven. Mám tu najdrsnejšie z Brookhaven, malo by to vyuječiť aj tieto zelené kamene a tieto veci, čo sú v organizme. Čakaj, tu ti dám lieky na to, lebo ono to... Dobre. A ako ja by som ti teoreticky vedel pomôcť, lebo ja som chodil na medicínske tieto kurzy v Brookhaven kedysi, to ja by som vedel akože pomôcť pri výbere s liekmi, ale nemôžem ti len tak predpísať, lebo mohli by ťa lieky aj zabiť. Musíš ty sa poradiť s inými doktormi, lebo ja som len zastupujúci, vieš. Niekto ma zoberte, prosím. Dobre, berem ťa na ruky a viem, to bolo hrozné, však my sme hasili samé domy a... Nie. Ja som Singa. Počkajte, Lukasovi je zlé, zober ho na ruky, Alex, ideme ho odniesť do nemocnice a skúsim zavolať zastupujúcemu lekárovi, že sa opýtam, že keby dáčo. Ideme do nemocnice, dáme ťa na posteľ a ja zavolám zastupujúcemu, že čo šéfe, že kde, nejaké lieky mám vybrať, bo je najdrsnejšie z Brookhaven, menej drsné z Brookhaven a ostrunke z Brookhaven, to ja znám. Aký ostrunke? No ja tu sadnem. Dobre, chlapci, ja idem zavolať tomu šefisovi, že nejak je na tom. No, názdar šéfis, počúvaj ma sem, tu mám problém, bo ideme od hasičárny, no tá, vieš to, medicína cipana už pokročila, no tá. Chcem sa opýtať, bo ja som aj zastupujúci lekár z kurzu, keď Šime vyučoval, tá všetci chcem opýtať, že jaké lieky by mohol zobrať Lukas. No, mohol by zobrať Ostrunende. Čo? Ostrunende? Ty šíbe? Však Ostrunende je strašne Ostrunende. Však to vypaľuje reakcie. Ale tak keď mu iné nič nepomôže, ty debile. Teda, pardon, čo som ti povedal? Už nie. Dobre, Ostrunende mu dám. Dobre, Ostrunende, povedal doktor. Musím ti dať Ostrunende, bo bude zle. Povedal, že sa nevyuječíš. No tam musíš Ostrunende a dajak odzelenieť. Ježišmaria! Táto volám už si pana. Pane, žijete? Paralizovaný pane. No sakra, vieš čo, zastupujúci, počúvajme sa, ja som proste... Nie, aj na mňa sa prenáša ten vírus, sakra. Tako sa mi to mení aj cez nastavenia. Sakra! Nie,
No, ja neviem. Sakra, ja som mal dať ešte skôr tie ostrunende, to už nepomôže teraz, no frasa, to není možné, to sa tu v kuse dačo podeje. Počkaj, poďme do mojej laboratórie, počkajte, poďme do... Nie, mne je proste ako strašne zlé, ja neviem, či to není ten zombie vampirizm, tá choroba, co še tu váli pomaly, že vraj v Life Together už bol dajaký infikovaný dajakou chorobou, ale ja dúfam, že sa to neprevalilo do Brookhavenu, bo viem, že hasiči majú s tým teraz veľký problém. Ako Alexej, nie, počkaj, nebude to od tých besných mačiek, ja som ich bral z Life Together, kamo, ja som bral besné mačky z Life Together a Lukas sa z nich nakazil. No tak to ne. Kamo, on sa nakazil z tých besných mačiek. Lukas, to nie, dobre, ja musím tie besné mačky bohužiaľ zabiť, lebo oni môžu byť infikované na toľko jedovaté, že... Počkaj, lieky na besnotu. Počkaj, o strunanke Tak, nech vymie, čakám však na čo? Zničí nevinné mačky, že... Nie, nezničíme ich, máš pravdu. To bol proste, ja sa bojím o Lukasa, vieš, ja mu potrebujem zachrániť život. Skúsime disco guľu a k tomu ostrunende do toho dať. Kámo, dobre, počkaj, skúsime im podať ostrunende, dobre. Dobre, vydenzifikované, počkať. A teraz... Počkaj, musíme ich vydenzifikovať so strojom. Dobre, Alex, už sú odbesnené, tie máčky už sú odbesnené, ale musím ich ešte zobrať k veterinárovi, ale ten tu bohužiaľ v dnešné dni nebude, ja neviem, či to nemajú až tak kde v Life Together, alebo kde to. Tak poďme zaniesť svoje mačky do Brookhaven, do tej veteriny, kým Lukas sa nás tu snaží zožrať, ale prečo si aj ty zelený? Počkaj, ja neviem, ja mám len taký ľahký vírus, našťastie ja mám len ľahkú túto hepromititídu, či jak sa volá ten vírus, tá zombitída. Dúfam, že ma nezoberieš. Dúfam, že teraz nedáš na teba auto a zožereš. Nie, tie mačky sú už odbesnené, ale neviem, musím im ešte skontrolovať teplotu, či je to na veterínu, čakajte. Zoberiem tú stopkovú značku, dobre, týmto ich oskenujem. Dobre, nie sú že vraj na veterínu, ale skús to ešte ich dopláchnuť skenerom. A vieš čo, dobre, ja ich zoberiem, lebo, počkajte, ja tie mačky radšej zoberiem so sebou, lebo počkajte ich, akože ich berem so sebou. Dobre, poďte. Ja ich mám v props, lebo ja ich mám uložené v inventári, ja som ich zobral do kolajce, takže... Do auta, hej, do kufru propsového som ich zobral. Kde je tá veterína? Poďme tam. Nech máme vybavené. Veterína, dobre, bove. Aj Luka, daj ty ideš pekne na veterínu. Počkaj, veterinary hospital. Dobre, fúha. Dobre, čo sa to tu deje? No, takže prenesieme tie mačky z klajce, no a teraz musíme zistiť, že ktorá to bola tá klajc. No. Dobre, Luka si to potreboval. To strunenke brz nepomohlo. A... Dobre. Takže teraz sú tu tie mačky a ja volám teda zastupujúcemu, bo ja som
veci robil kurzy. Hej, halo, počúvaj ma, kamo, ja som si robil ten rýchlo kurz na liečenie maček z besnoty a už sú tu dostupné tie lieky v našej Amerike, no v Brookhaven, v Robloxovskom. Tam mi povedz, že jaké lieky mám dať 100 tým mačkam, bo cipána, však ja som ich zobral z Life Together od nejakej zlej chovnej stanice, kde je besnota, z nejakého proste zaondiatého mesta, zaškaredeného miesta nejakého. Bo som zašiel až za mesto a tam taká, vieš, tam taká trošku viacej chudobná štvrť, také ghetto a neviem, čo mám robiť s tými mačkami. No, počúvaj ma sem, chlope. Ty musíš tým mačkom teraz dať injekciu proti hepromititíde. Počkej, musím im dať injekciu Počkej, máš nejakú injekciu proti hepromititíde? Dajakú... Mali by tu byť také injekcie, čakaj. Dačo musím vymyslieť. Počkaj, mám taký stroj, ktorý vpichne injekciu. To je skôr na pozeranie do hrdla, ale on má aj takú... Tak ja mám taký špeciálny. Píp, píp. Cvak, cvak. Dobre, už sú zaočkované, teraz by to malo odčerviť tú chorobu a teraz akože už by sme mali ísť. A musím si upratať dom od propsov a zariadiť ho od začiatku asi po koniec. Že čo? Ježiš, ne, to snáď ani náhodou, ne. Počkej, my musíme niečo spraviť a to je to, že schovať sa do agency. Fúha, kámo, normálne trochu sa bojím, bo si pána... Ale ja neviem, tie mačky to... Kámo, ja už nikdy nekúpim mačku z Life Together, bo pôjdem do chovnej stanice a to tam sama besnota. Ľudia, ak chcete vidieť, jak som kupoval mačku v Life Together... Hej, Alex, hej, že ak ľudia chcú vidieť, jak som kupoval mačku v Life Together story, tak majú dať like. Ľudia, keď to chcete vidieť. No, a keď chcete vidieť tie flashbacky... No... Kámo, poďme do toho tajného bunkru, lebo kámo, my sme úplne stratení. Počúvajme sem, keď... Sakra, to je nebezpečné. Kámo, to není možné. Poď za mnou, rýchle. Kámo, on vie prejsť cez všetko, on je taký... Kámo! Kámo, mám dosť... Taký pocit, že neviem, čo teraz mám robiť, kámo. Kámo! Kámo, ale... Kámo. Kámo, kde si, Alexej? Haló, je tu... Kámo. Ja som si večer strávil vedením z toho tých burgera, ktorá som si rozhodol všetky moje zuby. Kámo, asi mám taký pocit, že som sa premenil na toho Chibiho. Kámo, na Chibi Venoma, kámo, ale som kus nebezpečný. Ja neviem, ale všetko tu bolo zvláštne.
Kamo, Dako, počkaj. Počkaj, už dačo cítim nejaké vracanie sa do normálu. Kamo, akorát, že mi ostali takéto zuby, kamo, zubiska, neviem. Budem ich musíš mi ich vypláchnuť až úplne. Kamo, počkaj. Kamo, ne! No. Nie, neviem poď. Dobre, bolo to našťastie len na chvíľu, kamo, ja som dačo hovoril bez úst, kamo, to bolo divné. Práci, kamo, bo horia samé ešte iné budovy. Kamo, normálne, toto tu je, ale že extrémne nabité video, takže... Ale ako, ja neviem, čo sa stalo, čo ja kúkajte na túto... Sakra! Teraz by nás sem ani po zatváračke nemali púšťať, ale... Hej, Lukas, ty si bol nakazený. Lukas, bol si nakazený vírusom, hej. Ale už neviem jak sa volal ten vírus, ale bol to niečo zombie, vampirizmus. Ja to neviem, takto to prečítať. To bol taká hemprotitída, alebo čo to bola? Ja to na video. Hej, tá choroba sa volá hemprotitída, no ten vírus. Takže som ťa... Ideme ďalej hasiť radšej domy. Hej, dúfam, že už nezazalenieme. Poďme hasiť domy. Chlapci, ten môj rozburdaný dom by už trebalo dať dokopy. Asi, takže ľudia, pre vás natočím aj video, jak som kúpil mačku. Zarobíme peniaze zásením a budeš mať. Hej, môžeme aj niečo vykradnúť. Ja vždycky sem. Jaj, chlapci, no že to proste, neviem, proste mne predal nejaký typek, akože úplne, že náhodne mačku, viete, jak to, proste som prišiel za mesto, hej, bo som šiel do Live Together, nie? Nakupovanie spomíňakom, čo sa stalo s ním? Neviem, ale nakupovanie s plameniakom. Kámo, to je aj nespisovne napísané, kámo. Tu nás sa to veľa udialo zatiaľ. Čo ja som prespal z toho šoku, že som zozelenil. Kámo. No pôjdem sa umyť. Za 5 minút. Hej, počkajte, si pána, hej, kamo, Franklin, more, ja ti tu volám, bo však, ja neznám, že som opitý. Ale však ja som ožratý, Franklin. Ja som ožratý. Hej, Alex, počúvaj, ja som asi dačo ešte stihol vychlastať a normálne mne drží tá opitosť stále, hej, kamo, neviem, nepil som včera večer taký alkohol. Neviem, kamo, ale povedám ulasiť oheň. Dobre, Franklin, musím končiť. Existuje vôbec ten Franklin, s ktorým som volal? Pre Boha, však ja úplne zabúdam, kamo, ja som bol v teda riadnom... Kamo... Však ani neviem hasiť oheň. Však kamo, ja skáčem do výšky jak hajzel. Kamo. Kamo, neviem, ale počúvaj ma sem, ja som volal s takým divným typkom pred chvíľou. Ja ani neviem, či taký typek vôbec existuje v mojom telefónnom zozname. Kamo, a neviem, že to tam ukazuje, že zase horí farma mojich starých rodičov, ktorý ukazuje taký dom a za ním oheň. Koľko tam má, aké tam máš číslo proste? Ja ani neviem, čo mám za čísla. Kamo, jediné, čo viem, sú moje čísla, kedy točím money. Neviem, kamo, ja tam
hasí. Ja, Franklin, počúvaj, teraz som hasím do jaké domy. Zapáte terče, musím to preparkovať, lebo ja potom neviem, Vieš čo? zapáte terče. Práve hovorím Franklin, bo som v takej diere, vieš, ak sa vraví čierna diera neprospieva. Vieš čo? Ja ti poviem tak, Franklin, si pekný hajzol, vieš, ale ja ti poviem toľko. Ja len skúšam svoju dobrotu, za dobrotu nášho brotu. Ty, pane, ty si... Ja oficiálne touto prácou končím. Ja budem končiť. Ahoj. Tak čaute ľudia. Čaute. To bola pre mňa všetko. Akože bola síce pár domov, bola tu nejaká spasibaká infekcia, ale ktoré mačky mali besnotu. V tomto videu ste videli všetko, tak ahoj. Čaute. Ne, Čaute. už nemodrý ani nezelený, čaute. Ale Nie. to bolo